To mi tak trošku predstavu svoju postavu najstaršej vnúčky Lídie. No, takže... Lídia si je tvoje Lídia, meno. Lídia. Takže Lídia je teda najstaršia z troch sestier Berkových a je to jedno živé stvorenie, ktoré miluje skrášľovanie svojho tela. Teda je to... Ja ju vnímam ako veľmi takú citlivú a krehkú bytosť, aj keď sa tak... Ona sa tak nejaví, ale nie. Vieš, ona sa javí veľmi povrchne. Ona sa, áno, ja si myslím, že ono sa to celé rozvinie a ona ukáže aj viaceré farby, tak ako to býva v tých seriáloch, že možno môže pôsobiť na prvú nejakým spôsobom a potom vlastne sa ukáže, že je to ľudská bytosť a že je teda dobrá. Ona je dobrá, len ona by chcela mať všetko pod kontrolou a potom sa občas javí ako taká panovačná. Panovačná, manipulatívna, ano, povrchná, všetko chce, aby bolo takže podľa nej. Ja som dnes tu, aby som ju obhájila, aby som povedala, že je to jedno proste zlaté stvorenie a že dúfam, že si ju diváci obľúbia. No tak milí diváci, počuli ste to, sledujte tú hranicu, dajte tej Lídii šancu. Čo sa týka tej postavy, tak je to úplne iná postava ako postava, ktorú hráš v nemocnici. Súvisí s tým aj napríklad Lak na nechtoch. Ide o jednoduchú rodinu samozrejme, ale aby diváci videli, čo obnáša taký život herečky, no. Že ty takto bežne nechodíš, je to súčasť tvojho kostýmu. Keď vieme urobiť detail, tak to vás pobaví. No, takže áno, tu vidíme už tie končeky. Ja som akurát som prišla do štúdia, že bože, ja som si to chcela odličiť, odlakovať. Toto je Lídiin lak na nechty. Keď som si ho prvýkrát naniesla na ruky, tak som mala šok. Lebo ja som taký ten bezlakový typ človeka a vlastne musím si to stále odlakovávať a nie jedenkrát sa mi stalo, keď som vlastne prišla do nemocnice, že tu mám trošku inú postavu na rukách, takže si ju musím dať dole.